Ja, dneska vás vítam nového videa. Ja viem, že dneska to je také divné. Ale som vás musel nejako privítať. Dneska to je také neobvyklá hra. Toto. No čo chcete, ľudia, toto, aby to... Ideme na 3 kočka, raz, dva, alebo na 5, na 6, na 6. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Dobre, ja na to. Je, co stiahnuť, bro. No dobre. Ja na to. To som ja tom pok. Teraz sa nečo. Ale čo tým nebúvam? Tak o to rozvoj mi ako trvá, ne? Toto hra asi není až taká populárna. A to vyzerá všade vidím, no. No, ale ľudia. Jak sa vraví, tak sa aj splní. Ideme, som prvý. On do mňa narazil. To je noob. To je noob. Oh, krutká zatáčka. Ja som pro. Ticho, musíme na to vyhrať, ľudia. Koľko kočok stihneme? Dobre, dobre. Sme rekordný počet teraz. Nie, už ma dobiehajú. A to sa mi nepáči. Tak. Idem posledný lap. A nie, už je za mnou. Brave Spirit. Spirit, oh, pardon. Čo to je Spirit, oh. Keď sa na toto video bude pozerám, tak... Nech mi prepáči, prosím. No, nie, nie! Nie, čo si to urobil? Och, nie. To je hrozné. Oh nie, to čo má byť? Čo to má byť? No dobre, idem to posledné. Čekaj, čo? To musí ešte jedno. Jaj, bro. Nie, tam ten zasa, Brave Spirit. Ten ma už doháňa, už ma štráj. Ideme, ideme. Je mi v petách. Och nie, no čo má byť? No my mu utečieme. Mega jump! Och joj. Rýchlo, poď. Yes. Ideme ďalšie, ideme ďalšie, poď. Poďme, ideme. Ja už ideme. No tak musíme sa pripraviť. A ideme na to. Poď. Nie, čo to robí? Ty jeden. Ty,
On čo má za auto? To je nejaké fake. Nejaké fake toto. To je ani možné. Nejaké fake sem. Fake sa auto a ja sa neprímam. No poď sem, ja ťa doženiem. Och joj, to je noob. To je noob proste, ale. Je to noob, čo vám mám hovoriť. Tak, som prvý. Oni sú takí pozadu troška. Za 49. No dobre, ideme, ideme. Ktorý mi? A už mi je v petách. No ale ja mu zdrhnem. Je mi presne v petách. Nemôžem vám ho ukázať. No teraz mi už nejde. Zdrhol som ho takzvané. Ano. On ma nejako dobieha. Ale nemá šancu. Dobre, idem, idem. Obidvaja ma už dobieha inako. Ale mi to zvládeme. No a teraz musím zdrhať ako život, pretože mi je v petách. Je mi v petách tam ten druhý, princezna, alebo jak to bolo, princezna, princeli, dačo, princeli list. Dobre, rôzne meno. No dobre, super. A super, proste. Daj sme to. Overtime. Tak zvoní. Teraz sa ideme pozrieť, koľko to sme. Tak. Som 19, bro. To čo má byť? Som 19 zo 100. Skoľko som bol 100? To som bol taký rýchly. Som 19 zo 100. No bro. Tak. Ideme. Už preč. Tak pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like a odber. Prosím, potrebujem ho. Musíme dať do konca mesiaca 20 odberateľov. Poďte, dáme to. Ideme na to.